Opýtal som sa mladých ľudí z mládežníckych parlamentov niekoľko otázok o Slovensku a o tom, čo by radi zmenili. Počas trojdňového workshopu v Martine s názvom Mládežnícke parlamenty zvyšujú kvalitu sa stretli členovia mládežníckych parlamentov z rôznych miest Slovenska. Rozhodol som sa ich teda opýtať niekoľko otázok, ako napríklad čo by zmenili na Slovensku, čo podľa nich mladým ľuďom chýba a prečo je podľa nich dôležité, aby mali mladí ľudia svoj hlas. Budúcnosť. Budúcnosť. Nádej. Mládež. Tak potenciál. Príležitosti. Myslím si, že je to tá istota, ktorú môžu dostať po tom, čo vychodia strednú alebo vysokú školu. Väčšina mladých ľudí, čo poznám ja, tak idú tou logikou Nemecko je cesta. Nejaký priestor na vyjadrovanie svojich názorov. Myslím si, že veľa ľudí má vážne veľa dobrých nápadov a nevedia, ako vyjadriť nejaký svoj názor alebo ako začať konať. Možno príležitosti, čo by mohli robiť? Tak nejaké akcie, lebo tu je strašne málo podľa mňa na Slovensku, že sa tak skoro nič nedeje. To je komplexne zložitejšia otázka, lebo každý na to má názor trošku iný. A čo mne chýba pre mladých je rozhodne príležitosti sa rozvíjať, ale zároveň aj dostupné bývanie, vhodná alebo dostatočná príprava do pracovného sveta, alebo teda do práce a následne aj teda tá finančná gramotnosť. Tak spoľahlivá MHDčka. Veľa vecí, strašne veľa vecí. Ja by som takú reformu zrobil, že extrém. Ako podľa mňa, áno, Slovensko sa už nejak venuje mladým ľuďom, ale dalo by sa zmeniť veľa vecí. Napríklad viacej workshopov alebo viacej neformálnych vzdelávaní, lebo podľa mňa to je vedecky dokázané percentuálne, že vlastne z neformálneho vzdelávania mladí ľudia dostanú oveľa viac kompetencií ako z formálneho vzdelávania, čiže podľa mňa to tak trošku tam zlyháva ten školský systém, ale to je iba môj subjektívny názor. A hlavne to školstvo samozrejme, ale potom možno aj nejaké priestory pre mladých ľudí, čo podľa mňa tak po mestách chýbajú také veci, že veľakrát sa ľudia bezpredmetne prechádzajú po nákupných centrách alebo neviem, zakopnú a spadnú do baru, hej. A tam sa opäť rozbijú a potom vlastne tak pomlčky zahádzajú život do kanála, takže to je také smutné. No tak, to je asi taká moja celá odpoveď. Pravdepodobne tých 40 rokov, ktoré sme pozadu oproti západným krajinám. Aby mladí mali väčší vplyv. Školstvo. Možno dajako tie myšlienky tých ľudí, lebo oni myslia tak strašne negatívne a tak pesimisticky. Tak trošku to pozitívne naladiť. Mentalitu ľudí. Školstvo, platy. Prístup mladých ľudí k tomuto celému, lebo mladí ľudia vlastne na to všetko nadávajú, ale majú tendenciu nerobiť s tým nič, hej, lebo je fakt ľahké nadávať na veľa vecí a tým to hasne, hej, že podľa mňa ten prístup, keby majú všetci rovnaký alebo nie aspoň rovnaký, ale podobný alebo trošku zmenený, jak ho majú, tak by to bolo veľa lepšie, lebo je strašne kontraproduktívne iba nadávať na veci a nerobiť nič preto, aby sa to zmenilo, hej, takže asi to, no, ten prístup mladých ľudí. Tak páčilo sa mi, čo mládežnícky parlament u nás v meste robí a zároveň som chcel byť aktívnejším členom spoločnosti a toto som vnímal ako tú správnu variantu ako na to. Tak chcela som pomôcť nášmu mestu, alebo dá sa povedať, chcela som sa dostať do nejakého väčšieho diania v našom meste, napríklad ako to funguje, či ako na mestskom zastupiteľstve, alebo ako to funguje napríklad s našim primátorom. Ale dosť ma vždycky zaujímalo, či dokážu mladí nejakým spôsobom vplývať na to mesto. A to asi bude počuť. A neviem, chcel som sa aj spoznať veľa nových a mladých ľudí, čo chcú meniť naše mesto a celé Slovensko. Chcel som spoznať nových ľudí a zažiť s nimi super zážitky.
lebo som vedela, že mi to prinesie nejaké nové skúsenosti do života a najmä mi to aj vylepší moje soft skills. No, členom mládežníckeho parlamentu som sa rozhodol byť už 5 rokov dozadu. A prečo som vstúpil? Nemal som čo robiť vo voľnom čase. Mal som strašne veľa a stále som sa hral na počítači. Tak som si povedal, že išiel som na jeden rozhovor, čo zrovna robili vtedy u nás v klube. A prišiel som tam, dokončili rozhovor a išli plánovať zrovna Halloween. Tak som zostal a pomohol som im s plánovaním Halloweenu aspoň, alebo teda zistil som, ako to funguje a následne som sa aj pridal teda do parlamentu. Tak lebo ma to osobne tak zaujalo, zároveň kamaráti, no a taká skúsenosť. No ono to bolo také celé, že ja som bol na základke Osmak vlastne a došla učiteľka, že počkaj, bude veľké školenie, vlastne bude to zadarmo a budete tam 5 dní či koľko. A ja, že okej, pôjdeme tam a vlastne tam sme sa posieťovali vlastne zo všetkých základných stredných škôl v Poprade a spoznali sme sa tam, zistili sme, že sme nejaká super partia a že by možno malo nejaký zmysel to rozvíjať. A tam sa to potom nejak odpichlo, že sme sa začali stretovať v centre voľného času našom v Poprade a tam vlastne sme začali byť takáto neformálna skupina, hej, že sme sa začali stretovať vlastne každý pondelok už možno 2-3 roky to tak funguje a zistili sme vlastne, že sme iniciatívni, ambiciozní mladí ľudia, dajme tomu. A tým pádom to prvé rozhodnutie nebolo nejaký hlboký dôvod, ale teraz tam som pre seba rozvoj svojich kompetencií a preto by som mohol zmeniť nejaké veci na Slovensku a tak no. Pretože je to hlas budúcnosti. Tak ako som povedala, sme budúcnosť Slovenska a celého sveta. A myslím si, že naše rozhodnutia tiež majú váhu nejakým spôsobom a ako si urobíme, tak taká bude aj naša budúcnosť. Tak, lebo budeme žiť s rozhodnutiami, ktoré spravia oni. Lebo mládež je budúcnosť Slovenska a ako môžeme rozmýšľať o budúcnosti, keď nepočujeme názor tých, čo budú v tej budúcnosti. Hlas mladých je dôležitý už len z toho hľadiska, že my tu potrebujeme žiť a my tu budeme žiť ďalej. A aj keď sú dôležité generácie, ktoré prišli pred nami a ktoré budovali ten štát, ako je vybudovaný, či je jedno v akom stave, proste budovali infraštruktúru, budovali bytovanie a všetky práce, možné veci a treba ich rešpektovať samozrejme takisto. Avšak my sme tá generácia alebo tí, ktorí tu budú žiť alebo mali by tu chcieť žiť následujúcich 60, 70, 80 rokov. Hej, a v prípade teda, že mladí nebudú bojovať o ten svoj hlas a o tú svoju pozíciu v tej politike alebo aj v tom verejnom dianí, tak následne stratia práve túto možnosť rozhodovať o tom, čo sa ich najviac dotýka. Tak lebo v budúcnosti budú proste rozhodovať o celom svete a proste je to budúcnosť. Lebo mladí sú budúcnosť a my si vyberáme to, čo budeme robiť, alebo to, čo budeme mať. Ako si vstuješ, tak budeš spať. Takže preto by som si uslal radšej dobre, že trošku sa viac nadrem pre tú budúcnosť, aby bola nejaká krajšia a aby potom naše deti nemuseli nadávať na to a aby to nemali ešte horšie, ako my tu máme teraz. Hej? Takže tak. Nič nie je stratené a všetko sa dá napraviť. I keď je to štát, ktorý je na tom, ako je. Nebojte sa konať. Že ak niekto niečo ponúka, tak hneď to zobrať. Proste to je jedno. Zober to. Rozhodne je potreba nasledovať svoje sny a nie treba sa vzdávať. To, čo chceš a to, čo chceš dosiahnuť, to dosiahneš, len nepríde to hneď. Nevzdávaj sa.